Rádi by ste nám pomohli, ale toto už zvládneme sami. Už za nami nechoďte. Nevyzerá to, že je niekto doma. Pozrite do pivnice. Mám použiť donucovacie prostriedky? Povedala som vám, aby ste už za nami nešli. Ďakujem. Ľudia, sám. Idem dole. Fuj, to je sila. No. Ste v poriadku? Zatočilo sa mi hlava. Oxid uhličitý. Zjavne je ho plná pivnica. Musíte to zvládnuť na jeden nádych. Vidíte niečo? Tak čo? Muž bez známok života. Nôž pravdepodobne zostupaný krvi. Luizo je mŕtvý. Bože, vy nechápete, že toto môže byť miesto činu a vy práve ničíte stopy a dôkazy? Ja... Ako Lojzo vyzeral? Pupkatý, plešatý dôchodca s bradou. Ďakujeme. Ešte sa za vami zastavíme. Takže je to on? Takže ešte raz. Ak okamžite neodídete, ja vás nechám zatknúť. Je to jasné? Ahoj. Máme ďalšiu obeť.